Určite ste všetci mali obdobie v živote, kedy ste nevedeli, čo ďalej, kam sa posunúť, čo robiť, ako to robiť. Som mal takéto obdobie posledný rok, kedy všetko, čo som sa chytil, tak som buď pokazil alebo nedoniesol do cieľa, kam som chcel. Čaute ľudia, moje meno je Paťa a vás vítam u nového videa, v podstate prvého, ale tí, čo ma poznáte, tak viete, že to nie je oficiálne moje prvé video. Som v Amerike, už to budú 2 mesiace. Hlavný dôvod, prečo som tu, tak je ten, že som si chcel usporiadať myšlienky v hlave a nejakým spôsobom sa rozhodnúť, čo budem chcieť robiť, keď sa vrátim naspäť. Toto je to, čo chcem robiť. Ja som vždy nejakým spôsobom inkriminoval k tvorbe videí. Tí, čo ma poznáte dlhšie, tak viete. Nikdy som sa tomu ale nevenoval na 100%, neviem prečo. Keby som sa od začiatku tomu venoval na 100%, mohlo to byť úplne inak. Momentálne mám usporiadané myšlienky a viem, čo chcem robiť. Toto je to, čomu sa chcem venovať, čomu chcem venovať väčšinu môjho voľného času, tvorbe videí, budovanie si nejakej komunity. Mám určité projekty, ktoré chcem rozbehnúť od budúceho roka. Dúfam, že budete pri tom so mnou. Táto cesta bude dlhá, ale verím, že na konci bude úspešná. Tí, čo ma poznáte a chcete ma sledovať, budem veľmi rád, ak dáte odber. Tí, čo ma nepoznáte, ste tu noví a radi by ste ma sledovali, budem rád, ak dáte odber. Pokiaľ ste to dopozerali až do konca, tak daj hashtag odber do komentárov, daj like na video, užívaj ešte večer a poďme toto spolu rozbehnúť. Čau.